Nemecký úpravca vozidel Mercedes Brabus predstavil na autosalóne v Ženeve luxusnú limuzínu, ktorá má pod kapotou 6,3-litrový 12-válec s brutálnym výkonom 900 koní a skrútiacim momentom 1500 Nm. Toto vozidlo má maximálnu rýchlosť až 325 km za hodinu a to iba kvôli pneumatikám, ktoré nezvládnú rýchlejšiu jazdu. Ináč toto vozidlo by podľa mňa išlo až 380 km za hodinu, ale to... OK, to práve orechové práve začína v interiéri, kde môžeme sa pozrieť aj za volant, ako to vyzerá, nemôžem si sadať. Luxusné koberčeky, luxusné materiály, sedačky, proste Maybach ako poznáme, ale človek nebude proste sa nechať voziť za volantom, ale takto sa na to bude pozerať. Pán riaditeľ, nech sa vám páči, sadnite si. Práve luxusné materiály sú dominantou tohto vozidla a s kombináciou s výkonným motorom, ktorý má výkon 900 koní, je toto vozidlo proste niečo neskutočné. Pozri sa na ten rázvor, to auto, aké je obrovské. A ten výkon, to je proste niečo neskutočné.